Môžeš. Takže chcem vám predstaviť ako feromagnetovanie látok, že sa stane dočasným magnetom. Čiže magnetizácia látok. Magnetizácia nastane. Máme tu špendlíky poukladané, všetky v jednej úrovni. Dali sme si magnety, najprv ako slabší, že jeden, potom sme si dali 2 a 3. A môžete sledovať, napríklad, keď ich priťahujeme k tomu, že ten sa pritiahne ako skorej, ako magnetizuje tú látku, ako je to slabšie. Čiže sú to silnejšie účinky akože toho magnetického poľa. Vyjadrujeme sa pekne, Števio. No. Magnetizuje kľúče. Že všetko ako prebieha aj cez tie ako ostatné ako látky, zmagnetizovanie. Čiže všetky tie predmety, ktoré tam máš pri tom magnete, vieme povedať, že sú aké? Dočasné magnety. Prečo sú dočasné magnety? Lebo sú zhotovené. Zhotovené sú feromagnetických látok. A ktoré no. Alebo len železo je feromagnetická látka? Nie. A ešte? Obecenstvo? Nikel? Kobalt. Tak, a zlúčení nugliáty. Vieme si na magnetoch aj odpudivé sily, že ako nedokážeme ich spojiť spolu, keď sú protiláhodné, rovnaké strany, rovnaké póly v sebe. Nedokážu sa spojiť. Čiže odpudivé magnetické sily. Potom dá sa cez veci ako pohybu asi. No. Mohol si viacej, aby to bol taký efekt. Tak. Čiže aj nejaké iné materiály, tie účinky sú silné. Dobre. Podľa toho, aký je silný ten magnet. Tak. Všetko? Dobre, ďakujeme pekne za prezentáciu.